Poď. Takže začína si vypichovať tie body. Najskôr si klikneš na ten krížik, dáš si túto modrú bodku a ideš a znútra si vypichneš prvý bod. Zas dáš červenú a vypichneš si ho do stredu toho otvoru, ktorý chceš vyrezať. Dáš krížik, keď máš takto, a s kolečkom roluješ hore alebo dole. Zas si dáš modrú, vypichneš si ho. Vždy to robím v rohu, lebo v rohu sa ti vždy najlepšie vie stretnúť. A už to v podstate máme. Teraz dáme sem do tečka. Alebo môžeme dáme sem. Takto. Takto. Dáme si takto. Tak. Hop. Takto. A takto. Vidíš, ale môže sa ti stať, že klikneš naň, že dáš to na tú modrú, klikneš a nerozsvieti sa ti. Tak musíš prekliknúť medzi objektom a nástrojmi. A už sa ti zase rozsvieti, lebo to je maďarský program. A vybavené. Dobre, potom dáš krížik, keď ukončíš toto, musíš dať krížik. Vždy musíš dať krížik. Čiže už si to vyroluješ hore, teraz si určíš túto trasu. Musíš ísť od východiskového bodu, klikneš raz ľavým, prejdeš si pri prvý bod, ktorý chceš ísť, dáš ľavým a pravým ukončíš trasu. Dáš ľavým, pravým. Potom si dáš ľavým, keď chceš ísť tak, že si dáš ľavým a ľavým, pravým ukončíš, vieš? A už v podstate toto nepotrebuješ trasovať. To on už pôjde takto kolmo. No, pre istotu, aby som mu to zase dal. Nebolí nás to, takže mu môžeme dať. Dobre, keď si klikneš na pravé a posúvaš do boku, tak si zväčšuješ a zmenšuješ tú grafiku. Už keď toto máš, prepneš na objekty a si dá, že objekt list nachystaný a automaticky objekt list. A už ty tu prehodíš, že prvé má ísť toto a ešte si to pre istotu vždy skontroluj. Vidíš, že ono ti to vysvietí, toto ide prvé, trasa, druhé reže, trasa, tretie, trasa, štvrté, trasa, piaté. Hotovo, vybavený. A už teraz si to prepneš na tento work a dá si to spustiť. Len teraz nemôžeš, najskôr si musíš prehodiť tento.